Čaute, ja som Rišo Gonda, zdravím všetkých mojich fanúšikov a fanúšikov Sofida Racing Teamu na internete aj na Facebooku. Momentálne teraz viacej tých na Facebooku, pretože dnes je piatok a počas uplynulých dvoch týždňov ste mali možnosť sa zúčastniť našej súťaže, to tak, že ste mohli komentovať a zdieľať našu súťaž, vlastne náš leták. Výherca môže vyhrať tričko Sofida Racing Teamu, ale to hlavné, čo môže vyhrať, je 15-minútová jazda s formulou Renault na Slovakia Ringu. Takže, ktorý bude váš šťastlivec? Budeš to ty. Takže, je to Adam Svrčan, ktorý komentoval tak, že túžil som potom už ako malý chlapec, keď som videl svoje prvé preteky formuly. Takže Adam, my ti gratulujeme, tešíme sa na teba, dúfam, že ťa uvidíme na Slovakia Ringu v pondelok.